Miroslav Búran, Doby minulé. Pamätáte na doby, keď sa liali piesky a vo viechach bez loby pili páni meský? Ten mok tiekol potokom, z fľaší rovno dožil, kto bol jeho otrokom, ten sa veľa dožil. Suché do úst patrilo, ako žltok k bielku, kto sa usmial premilo, ten mal žízeň veľkú. Dámy radšej bublinky zo zlatého hrdla, jeden dúšok malinký spojil ich do krdľa. Páni hrali tajne bridge, opretý o líce, nik nehľadel na imič, pili ich tisíce. Svet sa točil rýchlejšie, pri poslednom dúšku, cez karamboli pešie, každý zložil skúšku. Ďakujem za pozornosť, dovidenia, čaute.